V nádvorí historickej radnice na námestí SMP v Banskej Bystrici vznikol nový priestor pre prezentáciu lokálnych výrobcov a remeselníkov s názvom Regionálne. Tento priestor bol zriadený ako prezentačné miesto pre výrobky, regionálne výrobky od miestnych producentov a výrobcov z Banskobystrického kraja. Cieľom je podporiť týchto producentov, ktorí sa venujú tradičnej výrobe a remeslám. Aktuálne spolupracujeme s viac ako 90 výrobcami, pričom niektorí majú výrobky priamo tu, fyzicky, v tomto priestore a tí ostatní, ktorí sa nenachádzajú tu, tak sú k dispozícii tie výrobky na e-shope regionalnepulty.sk. Priestor na prezentáciu regionálnych produktov so stálymi otváracími hodinami je ďalším krokom Banskobystrického samosprávneho kraja v snahe podporiť výrobcov a remeselníkov z regiónov. V prvom rade by som rada povedala, že tento priestor vlastne nadväzuje na aktivity, ktoré sme už realizovali a cieľom týchto aktivít je podpora miestnych producentov z Banskobystrického kraja. Stovky výrobkov tak záujemcovia nájdu na jednom mieste, ak hľadajú suvenír či darček. Slúži prioritne ako výdajné miesto toho e-shopu, ktorý som spomínala, regionalnepulty.sk. Samozrejme, vieme tu sprostredkovať aj kúpu, ľudia si tu tie výrobky môžu pozrieť a určite budeme veľmi radi, ak sa nám podarí do budúcna tu organizovať aj workshopy, ktorých cieľom bude vlastne prezentácia tých tradícií a tých tradičných remesiel, ktoré sú z nášho kraja. Otváracie hodiny priestoru sú každý pracovný deň od 9. do 16. hodiny, okrem stredy, kedy je k dispozícii od 10. do 17. hodiny.